firmy pošľú bez nároku. Cenovú ponuku, keď požiadaš niekoho, tak proste ho spracujú. Toto ja obstarám, zoženiem a posuniem vám ďalej v čo najkratšom čase. Dobre. Môžem ukončiť rozprávu? Nech sa páči, ešte pani Cigerová sa prihlásila. S odporúčaním, treba si dať pozor, ten návrh rozpočtu musí vysieť 23. novembra na tabuli obce, takže pani ekonomka, pani Taková by mala aj čas ho pripraviť, takže aby ste... Tak bude to len návrh, to bude pracovný materiál, furt. Môžete zmeniť, ale už zase potom, aby ste sa dohodli. Tak sa ešte... Musíme sa stretnúť ešte len Áno, ja len hovorím, že aby s tým návrhom robiť, tak sa bude pripomienkovať. Áno, je lepšie, keď sa pripraví Kostraník je už o tom. Aby bolo aj s kvalitným komentárom, tak ako aj pán Vrbovský spomínal v tom materiáli, ktorý tam predložil. A tak, ale zase my v zásade máme ten konsenzus, ten najhlavnejší, že chceme tie cesty robiť. To je to podstatné. A potom od toho sa dá podľa mňa odraziť pri tvorbe rozpočtu. Ďakujem, môžem ukončiť rozprávu v tomto bodu. Ďakujem, takže končím tento bod programu. Ďalším bodom programu bod číslo 7. Schválenie podania žiadosti o dotáciu na environmentálny fond Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky, ČOV a kanalizácia. Dostali ste materiál, ktorý som spracoval ja. Otváram k nemu rozpravu. Keď sa páči, vyjadrite sa. Ešte poviem, že žiadosť nekompletná, neúplná bola podaná 30.10.2015 do podateľné na environmentálny fond na túto stavbu a okrem toho bola podaná nekompletná, neúplná žiadosť na environmentálny fond na riešenie odpadového hospodárstva, na zakúpenie nosiča kontajnerov plus 2 kontajnery plus štierkovač za traktor. To sú otvorené žiadosti, ktoré bude treba dopracovať určite, bude tam chýbať viac alebo veľmi veľa materiálov a to už nie je v kapacitách ani starostu, ani obecného úradu, aby sme to zvládli, aj keď na to zvyčajne býva len 10 dní. Doplnok žiadostiam posiela Envirofond niekedy začiatkom januára, čiže ja potrebujem od zastupiteľstva mandát, či niekoho osloviť alebo neosloviť. Tú druhú vec, to som povedal novú, keď poviete, že nie, takže nič sa nestalo, nestálo to obec nič, akurát mať čas a papier. Otváram rozprávu, nech sa páči. Nech sa páči, pán Boby sa prihlásil do rozprávy. No, keďže máme tento bod, ktorý sa týka ČOV a kanalizácie, tak asi by sme sa mali rozprávať o tomto bode a prípadne druhú žiadosť môžeme kľudne prerokovať pri najbližšom stretnutí. V podstate máme také dve otázky, už to dnes odznelo a všetci sa zhodneme na tom a niekoľkokrát predtým sme sa zhodli na tom, že tá kanalizácia je kľúčová investícia pre nás a všetko ostatné je až o nejaký stupienok v rámci priorít nižšie, stále dôležité, ale trošku nižšie. Čiže len dve otázky mám. Jednak, či v rámci prípravy projektu plánujeme spolupracovať s firmou, ktorá tu bola na predchádzajúcom zastupiteľstve, v tom predchádzajúcom, ktoré sa uskutočnilo samozrejme. A druhá otázka, ako nejaké také možno zákulisné tie informácie a tak ďalej, či je možno väčšia šanca tento rok, že budeme úspešní ako po minulé roky. Ďakujem. Ďakujem, kto sa ešte hlási do rozpravy, odpoviem, ale ak by niekto tak akože
podstate ako... Vlado Vrbovský, nech sa Môžem? páči. No. Môžem opakovať to, čo povedal kolega Kobiš, ako fakt, minule sme sa tu minule a predminule sme sa tiež na túto tému bavili a v súvislosti aj s tým fekálom na ťahaní tých septikov, ako je to úzko súvislá otázka, jednoducho proste tú kanalizáciu nám treba pokračovať v čo najväčšom rozsahu, keby sa dala vlastne realizovať na vlastnými zdrojmi a kapacitami. Nemáme reálnu šancu, aby sme niečo urobili, tak jednoducho to musíme riešiť cez nejaké tie žiadosti na Envirofond. Takže treba len tú žiadosť spracovať, doplniť, čo je potrebné aj skrz nejakú tú externú firmu, aby bola zaručená čo najväčšia možnosť, alebo proste šanca na získanie tých prostriedkov z Envirofondov. Ďakujem. No ja poviem, čo sa týka žiadosti na environmentálny fond, to je vnútroštátne zdroje, a čo sa týka spolupráce s firmou Premier Consulting, ktorá tu bola, to som aj vám hovoril, ale pripomeniem, možno ako aby som to uviedol na správnu mieru. Oni nám spracúvajú žiadosť z programu rozvoja vidieka na roky 2014 až 2020. Už bola vyhlásená aj výzva. Ja vám tieto materiály som dostal včera predvčerom, čiže som vám si to dovolil nafotiť. A tam je aj možnosť získať finančné prostriedky na dokončenie kanalizácie. To je na tej druhej strane. Aktivita 2, výstavba, rekonštrukcia, modernizácia, dostavba kanalizácie, vodovodu alebo čistiarne odpadových vôd, ale je tam maximálne 150 000 eur, čiže nie je to pravda, čo bolo v pôvodných materiáloch, 300 000, hej, takže bude to, ale toto nám robí firma Premier Consulting a teraz prichádza záverečná fáza kompletovania žiadosti a podania na projektu na Ministerstvo životného prostredia a na Poľnohospodársku platobnú agentúru. To sú dve veci. Čiže sú súbežne podané dve žiadosti, alebo podajú sa dve? Jedna je podaná už, nekompletná, druhú podáme v termíne, ako je tam napísané. Budeme sa snažiť a urobíme všetko preto, veď ste počuli, aj pán Bukovič vám tu hovoril. My sa tým zaoberáme od novembra minulého roku alebo od októbra. A je tu do 10.2.2016. Treba si to pozrieť, takže urobíme všetko preto, aby tá žiadosť tam bola daná. S nimi som aj konzultoval, či sa to nebude križovať. Ale my máme na dokončenie potrebu 1 000 000 eur. Takže keď si spočítame 150 000 eur, čo môžeme získať z programu rozvoja vidieka, ale to je maximálna čiastka, to taká nebude. A na environmentálny fond išla žiadosť na približne 400 000 eur, čiže aj tak ešte sme ďaleko do milióna, čiže my máme čo robiť ešte. No a čo sa týka úspešnosti alebo neúspešnosti, ak obecné zastupiteľstvo schváli, ja poviem z môjho pohľadu, oslovil som aj firmu Premier Consulting hneď po obecnom zastupiteľstve na druhý deň, keď tu bol pán Bukovič, či nám pomôžu so žiadosťou na Envirofond. Povedal, máme plné kapacity na projekty z programu rozvoja vidieka na ten dobeh tých prostriedkov, čo aj ten náš nešťastný kamerový systém a ďalšie, tak povedal, nemôžu nám s tým pomôcť. Takže preto som ja to urobil tak, ako som urobil, ale jednoducho bude treba niekomu zaplatiť za doplnenie žiadosti, tie odborné prepočty a tie analýzy a kalkulácie a tak ďalej. Neviem, či som akože všetko vám odpovedal na to. Pani Cigerová sa ospravedlňuje, musí odísť. Tak jej ďakujem za účasť na rokovaní obecného zastupiteľstva. Ďakujem. Takže nech sa páči ešte k tomuto bodu. Keď nie, končím rozpravu k tomuto bodu a prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Drábacové za prvé schváľuje spracovanie žiadosti o dotáciu na environmentálny fond Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky na stavbu Drábacovo
čistiareň odpadových vôd a kanalizácia za cenu maximálne 900 eur. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem, všetci prítomní poslanci hlasovali za, pán Vrbovský, pán Rusnák, pán Pôbiš, pán Šmígler. Ďakujem vám. Ďalším bodom programu bod číslo 8, príprava rozpočtu na rok 2016. Máme vložený bod. Ospravedlňujem sa, nepoznačil som si, takže bod číslo 8, doplnení do programu, poprosím pani zapisovateľka, prečítajte to znenie, lebo nemám. Nemám presne znenie, len doplnenie. Alebo pán Pôbiš, predkladateľ, nech Ja by prečíta. som uviedol vypracovanie žiadosti na poskytnutie dotácie z prostriedkov poslancov DBSK za okres Brezno na rok 2016. Môžem uviesť materiál? Nech sa páči. Ďakujem pekne. Naposledy takisto v interpeláciách sme sa dostali aj nejako k vybavenosti materskej škôlky, pretože materská škôlka to nie je len tá budova samotná, tie triedy a nejaké sociálne zariadenia a tak ďalej. Materská škôlka je aj ten nejaký exteriér a to, kde tieto deti môžu tráviť aj voľný čas. A je tu kolega tiež, člen rady školy. Vieme dobre, máme 21 len tak svojich detí, teda detí s trvalým pobytom v obci Bravecovo. A teraz to povedal pán starosta dobre aj na poslednom zastupiteľstve, že Beň už zrealizoval nejaký projekt a že my im to ani nezávidím, ani nič podobné, my im to prajeme, tiež to skultúrnilo ten areál, ale ja nie v nadväznosti na to, čo niekto má alebo nemá, ale v nadväznosti na to, že aj nám si myslím, že by to bolo potrebné, tak by som chcel dať kolegom poslancom návrh na to, aby sme vypracovali, je tam termín, myslím si, do konca novembra, sa vypracúvajú žiadosti na samosprávny kraj, konkrétne aby to išlo na poslancov za okres Brezno, aby to bol vlastne projekt na účel výstavby detského ihriska a ja navrhujem v celkovej sume do 4 000 eur. Tam nie, samozrejme, ja neviem garantovať, ani to netvrdím, teda skôr by som povedal, že nedostaneme tú dotáciu v plnej výške, ale budem rád aj ja osobne, ak ju dostaneme aspoň v polovičnej výške a myslím si, že z obecných peňazí a z rozpočtu by sme sumu približne 2000 eur, uvidíme, ako to dopadne, na realizáciu tohto zámeru mohli vyčleniť. Len krátko k tomu Beňušu, keďže som tam bol aj pri otvorení toho ihriska a viem, ako nie je to len o nejakej dotácii, je to o tom, že rodičia detí sa tam niekoľkokrát stretli, že si urobili brigádu, že skultúrnili ten areál, že ponatierali plot, lavičky a tak ďalej a myslím si, že aj to by nebola zlá príležitosť zapojiť aj našich občanov, čiže všetko nie je len o tej sume, ktorá je v projekte. Niektoré ďalšie, možno nejaké položky tam vieme urobiť aj sami a svojpomocne, ale čo sa týka samotného ihriska alebo nejakých tých komponentov, tak to vieme dobre, že musia byť certifikované a môžeme sa síce rozprávať o tom, že či sú predražené, či nie sú, či by sa to dalo riešiť aj inak, ale jednoducho nejaké bezpečnostné normy musia byť splnené a určite naše deti nie sú tá sféra, kde si myslím, že by sme mali na tej bezpečnosti šetriť. Takže ja by som chcel predložiť tento návrh, aby sme vypracovali žiadosť podľa VZN Banskobystrického samosprávneho kraja číslo 25/2014 a na margo tej poznámky myslím si, že samotný ten projekt ako taký v mene obce, obec je schopná vypracovať ten nejaký základ, ale v rámci finalizácie toho projektu a možno doplnenia alebo upravenia nejakých vecí rád pomôžem. Ďakujem. Ďakujem, ja by som do toho vstúpil skôr, ako budú vystupovať v rozprave ostatní poslanci prítomní na obecnom zastupiteľstve. Dostal som prísľub od
pána poslanca Murgaša, že toto detské ihrisko zafinancuje on, alebo zabezpečí sponzorsky finančné prostriedky a s tým, že na jar sa to vybuduje za sponzorské peniaze, tak by som ako vítam ochotu pána poslanca Púbiša, ale by som ako doporučoval smerovať ju na iné verejnoprospešné aktivity v obci. Nech sa páči, pán Púbiš. Ako je škoda, že tu kolega poslanec nie, každopádne, ak takúto aktivitu prezentoval, tak je to chválihodné. A keďže teda s nami, aspoň teda so mnou určite nekonzultoval tento zámer, teda predpokladám, že vy máte bližšie informácie, načrtol aj jednak teda termín, je asi dôležitý pre nás, a aj nejaký ten rozsah finančných prostriedkov, lebo ako stále je tá možnosť. Ja som povedal, že my keď podáme žiadosť na 4 000, tak na 99% nedostaneme 4 000 a žiadateľ tam vlastne už v tej žiadosti garantuje a vlastne dokladuje nejaké iné zdroje, a tie zdroje nemusia byť zdroje z obecného rozpočtu, čiže kľudne to môžu byť súkromné zdroje, tak ja by som zase v zásade nezavrhol tú myšlienku a povedal, že tak možno vybudujme lepšie ihrisko, alebo možno sa aspoň skúsme porozprávať o tej myšlienke, ale zároveň teda mám aj otázku, či plánovala obec podať túto žiadosť z tejto dotačnej schémy na nejaký iný účel, ktorý je z vášho pohľadu zmysluplnejší. Hovorím, ja by som to minimálne nezavrhol, pretože konkrétne to, čo je na tom Beňuši, keď sa rozprávame, tak je zhruba v nejakom finančnom objeme 5 500 eur tam tá zostava samotná, asi viete, o čom hovorím, chodíte okolo toho objektu všetci, čiže ja som navrhol menej, a prečo by sme nemohli vytvoriť taký nejaký projekt alebo spojenie tých verejných a súkromných zdrojov. Podľa mňa ten výsledok môže byť len a len pozitívny. Ďakujem. No, ja by som o tom nešpekuloval. On ponúkol tú možnosť, že minimálne také ihrisko ako na Beňuši zafinancuje alebo zoženie na to prostriedky a postaví sa to na jar. Tam, kde povieme. Takže o tom by som ako nešpekuloval. Máme veľa možností podať žiadosť na vyšší územný celok a ja som využil tú možnosť. Viete dobre, že budeme mať rezivo na nové podlážky z dotácie pána predsedu. Keďže obec nežiadala tohto roku, lebo tam sa to vylúčuje, pán Púbiš vie, o čom rozprávam. A ja si myslím, že detské ihrisko za 5 000 eur s certifikátmi samozrejme musí byť, bude postačovať pre naše deti. Dobre, postavené pod školou. To som sa chcel opýtať, že či pokiaľ pán Murgaš garantoval, že to bude ihrisko minimálne také ako, lebo to je zase podstatná vec, si myslím. Vy tú informáciu máte, my ju nemáme. No, tak ja ju mám. Keby bol tu, tak by... Môžem? Skúsa s Petrom spojiť, rozprávajte sa o tom, aby sme fakt paralelne niečo neriešili. Tak o tom vravím. Dobre, tak ja zase nevidím dôvod, prečo tomu táto informácia nejakým komunikačným kanálom možno aj nešla na poslancov. Je to trošku škoda, ale dobre, ja ešte raz hovorím, vítam túto snahu pána poslanca a chválim ho. Môžem sa prihlásiť? Nech sa páči, pán Rusnák sa Za prihlási. každé peniaze ty vieš, alebo vedel by si povedať, že áno, 2000 budeme mať na toto a toto, alebo tak. Myslím tak, že bolo tam, alebo je tam taká možnosť, že na také hrysko by sa to dalo vybaviť, na dach, ktoré veci by sa nedalo vybaviť, ale rozumieš, lebo sa bavíme o takých veciach. No, ako ja môžem hovoriť sám za seba a som to tu už aj povedal, že prvý rok, keď sme rozhodovali... Vieš, ako z kultúry do toho, nech sa páči. Ďakujem pekne.
smerovala otázka, ale áno, beriem, neprihlásil som sa, ďakujem za upozornenie. Bol rozdiel medzi prvým rokom a druhým rokom. Prvý rok bolo menej celkových prostriedkov, ktoré mali poslanci a viac žiadostí. Potom sa stala taká vec, že úrad už prvý rok pod novým vedením, tiež v rámci VZN boli nejaké dôvody, prečo sa žiadosť vyraďovala. A ak predtým nejako sa snažili prižmúriť oči, tak teraz jednoducho nekompromisne, ak bolo deň po termíne, ak niečo chýbalo, okamžite išli žiadosti von. A tým pádom sa stalo, že bolo ešte viac peňazí ako predchádzajúci rok a bolo podstatne menej žiadostí. Čiže aj výsledkom týchto skutočností bolo, že dajme tomu, Beňuš mal to šťastie, že tých prostriedkov dostal viac. Samozrejme aj vďaka tomu, že sa dajme tomu podielali na tom všetci poslanci. Ja môžem povedať možno toľko, že pre tie deti je vo všeobecnosti záujem, hej, tie peniaze dať. Neviem to garantovať na akýkoľvek účel, ale viem garantovať, že budeme úspešnejšie, alebo že to dopadne lepšie ako ten prvý rok, keď naozaj to bolo len pár 100 eur na prekrytie jednej koliby na amfiteátri. Toto garantovať viem. Ďakujem. Pán Vrchovský, nech sa páči. Ja by som mal v súvislosti s týmto otázku. Kedy máme najbližšie pracovné zasadnutie obecného zastupiteľstva? Podľa plánu zasadnutí 10. decembra. Čiže žiadosti sa podávajú do konca? Do 30. novembra, 31. Ja budem komunikovať s pánom poslancom. Práve to som chcel povedať. Spomínali sme potrebu, kedy by mal visieť rozpočet, čiže ja si myslím, že v priebehu novembra sa ešte stretneme. Po tých informáciách... Na základe informácií pani kontrolorky, že vlastne do konca novembra, alebo neviem, do koľkého novembra má byť aspoň pracovná verzia rozpočtu. 23. Nie pracovná, to už návrh rozpočtu, No tak tým pádom ktorý je vyvesený na pripomienkovanie. Tak bude asi potrebné zvolať nejaké mimoriadne Je to na rozhodnutie obecného zastupiteľstva. To vyriešime po dohode s poslancami, ale po informáciách, ktoré som dostal, na teraz stiahujem tento bod. Ďakujem, len ja som to minulé, alebo predtým som to povedal, že vlastne si dal aj prísľub a ja by som ako ťa vyzval, vlastne aj pani Atka Gašperanová hovorila na rodičovskom združení, že boli nejaké aktivity v súvislosti s projektami, tak by ste sa mohli spojiť, dohodnúť a vypracovať zmysluplný projekt už či pre mládež, pre deti alebo pre kultúru. Hej, a treba využiť tie možnosti, keď máš možnosť z vyššieho územného celku vybaviť peniaze, lebo si to aj prezentoval v novinách. Takže ja budem len rád, nie ja, aj my celá obec budeme len radi. Ja si myslím, že to aj robíme, pán starosta, ako konkrétne občianske združenia z obce boli posledné 2 roky uspokojené v plnej výške a možno áno, možno by ten výsledok mohol byť ešte lepší, keby nejako skoordinovali svoje pôsobenie a v niektorých činnostiach sa možno neprekrývali, ale neduplovali. Je to konštruktívna pripomienka, nemám problém sa stretnúť, ešte toho času je relatívne dosť, nemám problém sa stretnúť so zástupcami tých združení, ktoré si zvyknú podávať žiadosti, ale to, vravím, nejako nevylučuje tú možnosť, že nejaká žiadosť bude podaná aj z obce ako takej. My len privítame aj pomoc pri spracovaní projektu. A to nikoho nikdy neodmietol. Ďakujem, takže tento bod z rokovania bol stiahnutý. Ďalším bodom programu nazveme ho bod 9, príprava rozpočtu na rok 2016. Dostali ste materiál, pracovný materiál, alebo koncept aj s dôvodovou správou k nemu. Vyjadril sa k nemu
mailom aj pán Vrbovský, on sa vyjadril vlastne celému programu, ale to máte, takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči, kto sa hlási prvý. Pán Pôbiš, nech sa páči. Ja viac menej len chcem povedať, že tie pripomienky, ktoré zniesol pán poslanec Vrbovský a ešte ich určite predniesie, sú na mieste a nie je nová nejaká informácia alebo nová požiadavka zo strany zastupiteľstva a priznám, ja nie som síce nový poslanec, som poslanec 5. rok, ale tiež presne neviem, čo sa skrýva za jednotlivými položkami a za jednotlivými klasifikáciami. Takže myslím si, že niekoľkokrát, či už to bol kolega Peter Rusnák, ale aj ďalší, sme povedali, že by sme radi mali tie čísla a názvy tých jednotlivých kapitol rozmenené na drobné, že jednoducho chceme vedieť, koho sa to týka, čoho sa to týka, na čo konkrétne tie peniaze idú, lebo tým pádom sa to stáva prehľadnejšie a nielen pre nás, ale sa to stáva prehľadnejšie aj pre ľudí a vieme, kde potom máme čo hľadať. Možno sú tým pádom ušetrené niektoré otázky, ktoré teraz v tej rozprave musia zaznieť. Čiže zase je aj na vás, ako sa k tomu postavíte z časových alebo možno iných hľadísk, ale ja by som bol rád, keby poslancom, teda všetkým poslancom, verím, že nás tu na budúce bude sedieť viac pri schvaľovaní tak významného dokumentu, ako je rozpočet, aby im mohla byť zaslaná verzia rozpočtu, kde bude naozaj, ako som povedal, rozmenené na drobné, čo sa skrýva pod tými jednotlivými číslami a čo tie jednotlivé položky všetko zahŕňajú. Ďakujem. Ďakujem, pán Pôbiš. Kto sa hlási do rozpravy? Pán Vrbovský, nech sa páči. Ja som vám v podstate poslal nejaké tie moje pripomienky k tomu rozpočtu. Neviem, či mi to Maja vie teraz, alebo by to pošleš potom nejak písomne a predpokladám, že aj ostatným poslancom. Takže keď je to príprava rozpočtu, čo viem, tak ti odpoviem aj teraz, nie? Tam tie veci, Tam ktoré sa som spýtuješ, písal. väčšinou tvoje otázky smerovali všetko v položke 610, hej. Ako si pamätám, tak posielali sme vám organizačnú štruktúru obecného úradu, kde bola aj schéma v máji 2015 všetkým poslancom. Takže tam to bolo napísané, ale sa to spýtuješ konkrétne, takže 610, za starostu pracovníčok, poslancov, kontrolórky, hej, takže to by bolo zodpovedané. 631, prečo je predpokladaný nárast Počkaj. 300 na 1600, áno. Čiže jedná sa o starostu, duch pracovníčov a 7 Tak, poslancov. Môžeme to dostať písomne, prosím vás, potom. Zvukový záznam, tak si ho potom púšť. Ale prečo by sme to nemohli dostať písomne? Lebo je to zbytočná robota, zaťažuje ťa to, keď to máš ešte písať. Tak si Tak, napíš, hej, kontrolórky. Ja by som tak teraz, ako keď, Tak je to pracovný ja materiál. by som navrhoval odpovedá. takéto riešenie, ak môžem ako predsedajúci. Keď požadujete písomne, tak pani ekonomka vám to už Tak teraz písomne. nemusím odpovedať na to, keď Dobre, písomne. ja som Môže byť tak, ja ako som- hej, Ja som diskutujúci a pýtam sa, Áno. či to, čo som ja poslal písomne, či mi to odpovie teraz, alebo mi to vie písomne. Vie odpovedať, ale keď chcete aj Dobre, písomne, tak, tak nebudeme akože sa Nebudeme sa zdržiavať, lebo to by Tak. sme tu sedeli možno hodinu Tak. ďalšiu. Takže Takže poprosím, navrhujem. pošli Dobre. na to, na tie moje podnety otázky. Ďakujem, pán Vrbovský, takže tak. Takže a pošli to prosím teda všetkým. No, ďakujem. Pokiaľ všetkým. Dobre, posielam. ďakujem. Dobre. No a čo sa týka tam tých ďalších vecí, ja som to tam písal možno pre stručnosť alebo pre oživenie pamäti, to tam vlastne zopakujem. V podstate navrhujem tam nejaké konkrétne sumy, ale treba pri tých opravách komunikácie, ako som hovoril, jednoducho robíme nejaké cenové ponuky, na základe tých budeme reagovať. Dobre? Čo sa týka rekonštrukcií budovy ZEŽ, sme sa dohodli, že bude spracovaný projekt. Prebieha, alebo bolo ukončené verejné obstarávanie na projektanta a budeme sa maximálne usilovať, aby sme čo najskôr mali projektovú dokumentáciu a vybavili stavebné povolenie. A to, čo sa z toho už vytiahne, či svojpomocne, alebo profesia, okna, sú možnosti Jasné. vnútrorozpočtové, mimorozpočtové. Lebo v podstate dôležité, aby sme mali nejaký projekt s nejakým výkazom výmerom. Súhlasíš? Dobre. Potom tam píšem, že jednoducho všetky veci, ktoré sú v podstate správne užívanie obecného úradu, sú ako naozaj v hroznom stave. Musíme si to tak natvrdo povedať, jednoducho proste. Najmä
nejaká rekonštrukcia tých WC, to sú nie nejaké hrozné peniaze, proste skúsme sa s tým nejak ako zaoberať a dajme to do nejakého toho návrhu rozpočtu na ten budúci rok. Ak môžem požiadať aj podporu ostatných poslancov, lebo naozaj konajú sa tu rôzne podujatia, či sú to spoločenské, či sú to kultúrne a tak ďalej. A jednoducho niekedy je hanba otvoriť tie zákony. Vrátane vás, vašom na obecnom úrade. No to je už. No, tak ale povedzme si na roviu všetky. Jediné slušné záchody sú tu Švajntária v Krži. A teraz Čapľa. Takže skúsme sa o tomto baviť. Nie sú to nejaké čiastky horibilné. Záchod sa dá zrekonštruovať za nevysoké náklady. Nech sa páči, pán Bobiš sa hlási. Ja len krátko ešte, jednak chcem podporiť ten názor, lebo naozaj je to priestor, ak aj človek, ktorý sem zavíta výnimočne, nenavštívi všetky iné priestranstvá, priestory, ktoré tu sú, tak s tými sociálnymi zariadeniami veľakrát do kontaktu príde, alebo v našom prípade možno by chcel prísť. A určite zase nebudeme si klamať, to ovplyvní aj ten celkový dojem, ktorý z danej akcie, podujatia alebo nejakého večera má. Čiže myslím si, že toto sme schopní zrealizovať bez ohľadu na to, či budeme úspešní alebo nebudeme úspešní v rámci nejakých projektov. A moja druhá otázka konkrétne by smerovala na nejaké zámery v rámci kapitálových výdavkov, čo by sme chceli zahrnúť do kapitálových výdavkov na rok 2016. Ďakujem. No, môžem odpovedať, čo sa týka tých WC. Ja by som ako úplne súhlasím s pánom Vrbovským, len pri vyčleňovaní prostriedkov alebo rekonštrukcii chcem upozorniť na skutočnosť, že máme spracovanú projektovú dokumentáciu aj na kultúrny dom, aj na turistickú ubytovňu Kečka. Vlastne kultúrny dom aj obecný úrad. Takže či budeme potom postupovať podľa toho, čo je tam navrhnuté, alebo to budeme robiť ako jestvujúce sociálne zariadenie, lebo teraz vám nepoviem informáciu presnú, či je to na tom istom mieste, sú plánované tie nové sociálne zariadenia, alebo v inej časti týchto budov. A tiež chcem upozorniť na materiál, ktorý som vám dneska dal z programu rozvoja vidieka, investícia, podopatrenie 7.4, aktivita číslo 1. Sú tam kultúrne domy v rekonštrukcii, takže zamyslieť sa aj nad tým, či by sme aj toto nevyužili. Poviem tak, že na tú aktivitu je maximálne 150 000 a sú tam podmienky, že koľko žiadostí môžete dať, z akých opatrení, je to všetko tam, tak podrobne by ste si to... Ja som to tiež nemal čas veľmi študovať, ale máte to pred sebou, tak sa treba aj nad tým zamyslieť pri vyčleňovaní, lebo ja by som v prvom rade, tak ako neviem, či pán Rusnák tu minule povedal, že treba sa orientovať v prvom rade na mimorozpočtové zdroje. Ale ja budem rešpektovať rozhodnutie obecného zastupiteľstva, aj čo sa týka kapitálových výdavkov alebo tých na údržbu. Lebo snažím sa vám podať všetky informácie, ktoré máme, ktoré projekty máme, a aby to bolo dobré rozhodnutie obecného zastupiteľstva. Nech sa páči, Vlado Vrbovský. Máme tu spracované projektové dokumentácie na rekonštrukciu jedna Kečke, jedna kultúrneho domu. Je možné si ich zapožičať, alebo je možné len ich tu na pôvode obecného úradu? Nie, to požičiame pare. Ako sa nedá konkrétne v súvislosti študovať. s tými sociálnymi zariadeniami, No, som si to doma naštudoval, bez aby sme... akýchkoľvek problémov. Čiže môžeme si to prísť zapožičať. Kedykoľvek. Dobre, takže prídem si. Len- Potom, aby sme sa o konkrétnych veciach řešili, aby sme tu neriešili niečo, čo je riešené úplne v inom priestore a potom... Len poviem tak, ak si to požičiajú traja poslanci, tak alebo 4 áno, ale aby jedno pare alebo dve minimálne ostali tu.
No ja potrebujem... Vieš, keď by ste viacerí si chceli požičať požičiame. 6 pár. 6 pár. No, takže môžem si jedno pár požičať. Dobre. Hoci kedy pracovníčky obecného Môžem úradu. brať. Dneska je to v archíve. Dobre, takže nie. Prídem niekedy, ohlásim sa. Ale nie je problém. Ďakujem, nech sa páči do rozpravy rozpočtu. No a ešte, čo sa týka rozpočtu na drobné. Hej. Ja to poviem, ja som nie ekonóm, ale naša obec, ja si myslím, že pre poslancov vždy dávala a bude dávať najpodrobnejší rozpočet, aký môže zo zákona a taký, na aký rozpočet a jeho kontrolu má oprávnenie obecného zastupiteľstva. Čo sa týka kontrolovania rozpočtu a výdavkov podrobnejší, alebo taký úplne podrobný, na to je kontrolor obce. Čiže v súlade so zákonom o obecnom zriadení maximálne to, čo môže obec alebo obecný úrad ako výkonný orgán starostu a obecného zastupiteľstva dať, tak to dostanete. Aj vždy ste dostávali. Ale konkrétne tam už ako hej, že v správe obecného úradu viete, áno, viete, že koľko starosta zarába, veď ste mi schválili plat, čo je vyhradené obecnému zastupiteľstvu. Ale čo sa týka zamestnancov obecného úradu, na to je zákon príslušný so zaradením do tried, takisto čo sa týka materskej školy. Hej. Na všetko sú zákony, zatriedenie a prax a podľa toho obec musí postupovať. Takisto aj opatrovateľky, aj údržbár, aj všetko. Takže tam jednoducho sú prostriedky naplánované také, ktoré nám vyplývajú zo zákona, aby sme tým ľuďom zaplatili. Nech sa páči, pán Božiš. Ja len krátka poznámka. Nikto nespochybňuje, že návrh rozpočtu nie je v súlade so zákonom. Je to čisto viac ako nejaká ľudská požiadavka, ako požiadavka poslanecká. Myslím si, že je na mieste. Proste chceme vedieť tú presnú štruktúru v rámci rozpočtu, aby sme vedeli, koľko, aká časť, dajme tomu, z rozpočtu ide len, poviem, na nejakú vlastnú správu alebo na to vlastné fungovanie, aj do budúcna, aby sme, dajme tomu, vedeli, čo znova je nejaká myšlienka, ktorú formuloval kolega Peter Rusnák, aby sme vedeli, koľko pri takomto nejakom spravovaní sme schopní možno ušetriť za rok, alebo koľko sme schopní reálne investovať do niečoho, aj s výhliadkou na nejaké ďalšie roky. Čiže z mojej strany len toto, nič menej, nič viac sme nechceli, čiže nazvime to nie, že podrobnejší, nazvime to rozpočet s komentárom. Tak ste ho dostali. Ak nebol podrobný, prepáčte, že do toho vstupujem, ak nebol podrobný, tak bude podrobnejší taký, aký môže byť zo zákona. Ale inak povedia, že čo konkrétne? Nie v zmysle toho, čo tu odznelo už predtým. Ja som si požiadal toto. Tak akože to ti tam dopíše, to hej, ale už akože... Že ďalšie vec. Pardon, Nech sa páči. ako skáčem do... Nie. Ale jednoducho Dobre. to je len to, že čo my chceme, proste, aby sme... Áno. Okrem toho, čo si nám dala komentár k tomu, tak ešte niektoré detaily chceme rozmeniť na drobné. Nič iné, nič viac. A to je nie, nebudeme to vešať na úradnú tabuľu alebo na webovú stránku obce, ale jednoducho je to pre našu lepšiu informovanosť. Tak tieto odpovede to ako... Teraz by som bola zajaká do toho vstupu, ak môžem. Nech sa páči, pani. Ja som sa snažila do toho komentára napísať čo najpodrobnejšie z môjho pohľadu, aby ste to aj pochopili. Hej. Za to som vám napísala všade nakladanie s odpadovými vodami, napríklad, že čo je to tam, čo sa skrýva, lebo tie názvy sú vám, nemusia vám byť známe, hej, alebo úplne sa to tak volá inakšie.
A to, že sa tie mzdy opakujú všade, to znamená, že tí pracovníci sú všade niekde zatriedení. Ak je to kanalizácia, bude to tam mzda. Ak je to materská škola, bude tam. Ak je výdajná školská jedálňa, bude tam. Tak za to sa to tie mzdy opakujú. Dobre, veď tak práve Ak je materiál na obecnom úrade, to znamená, že ten materiál sa spotrebuje na obecnom úrade. Ak je napísaný aj toner v škôlke, znamená, že sa spotrebuje v škôlke. Tak ja už neviem ešte ako podrobnejšie, lebo ja ten komentár napíšem len takto ako je, lebo ja neviem ešte ako podrobnejšie by ste chceli. Plus to Maja, poviem na tie otázky, hej, aby si pochopila jednoducho, No. proste keď sa budeme pozerať 5 ľudia na jedno miesto, každý má na to svoju tak pohľadu. práve preto ti vraj, A že niekedy nenapíšem proste ti tie tvoje komentár. myšlienkové pochody cez ten papier neprejdú k nám. Hej. Čiže jednoducho proste koľko ľudí, toľko názorov a koľko dopytov, však v podstate, že sme ľudia. Ale komentár že tam tak ti akože vravím, bol. alebo napríklad hej, energie, ale že tie energie sa všade opakujú, či v hasični, či v klube dvoch otcov, či v materskej škole, tak všade sú tam Tam, kde sa napísané a účtujú. všade je tam napísané aj energie a že zhruba si za čo platíme v zátvorke a už podrobnejšie, ja neviem ešte ako by ste chceli podrobnejšie. Ja si myslím, že je napísaný dosť podrobne, alebo keď sa všade opakuje, pri každej, keď sa opakuje povinný prídel do sociálneho fondu, to znamená, že z tých miest vychádza aj povinný prídel do sociálneho fondu. A všade je zaťažená tam, kde sa to účtuje, alebo koho sa to týka. Pán Šmigura, nech sa páči. Ja k tomuto, ja som napríklad dostal dotaz od jedného občana z Brajcova, že či vieme, alebo či teda ja viem, že koľko zamestnancov obce, alebo koľko ľudí z obce poberá, alebo teda berie z obce strávne disky a v akej výške a koľko si to plácajú. Ja som povedal, že neviem a toto, ak je to možné tam napísať, ak sa k tomu môžete vyjadriť, tak môžete, a keď je to bude ako chránené nejakou pracovnou zmluvou, tak samozrejme nie, ale ak je to verejné, tak aspoň uspokojíme občana a ja mu to budem potom vedieť vysvetliť túto otázku. Ak teda budem môcť poprosiť písomne. Správne lístky dostávajú zamestnanci obce okrem BPP. Alebo aktivačných činností. Tie výšky Do nejaké. zákona o Do cestovných zákona. náhradách. Mhm. A tam od toho sa odvíja potom aj platenie, lebo zamestnávateľ môže uhradiť 55% strany cenného lístku, ostatné sa si hradí zamestnanec a plus príspevky zo sociálneho fondu. Je tam minimálna výška, alebo Ako myslíš? toho strávneho lístka? Či je minimálna výška, ktorá je podľa zákona, alebo či je vyššia? Ako myslíš? Suma na strávnom lístku. Strávneho lístka je zo zákona. No ale je tam nejaká minimálna, my môžeme dať vyššiu. My máme najvyššiu zo zákona o cestovných náhradách. Najvyššiu. Tak aká je možná? 4,20. Mhm. Čiže všetci okrem VPP. Áno. Pán Oni starosta sú nie. nie v pracovnoprávnom pomere. Pán starosta dostáva, či nie? Áno. Lenže Budem pán, vedieť vysvetliť, ďakujem. pán starosta, ešte aby som do toho ja vstúpila, si hradí inú výšku strávneho lístka, lebo nemá nárok na stravovanie zo sociálneho fondu, lebo z jeho mzdy sa sociálny fond netvorí. Takže ďakujem. Ďakujem, nech sa páči do rozpravy. K rozpočtu. Nech sa páči. Už to tu raz ako bolo nejak hovorené o tom, v súvislosti s tým, čo povedala pani kontrolórka, že 27. musí 23. tretí rok, 15 dní pred ako rokovaním. ja si jednoznačne myslím, že proste malo byť zvolané nejaké mimoriadne zastupiteľstvo, Ja by kde som- vlastne schválili rozpočet, alebo A rozpočet sa potom bude schváľovať v decembri. Rozpočet ako taký sa nebude ešte schváľovať. Ak môžem, Vlado Vrbovský, do toho vstúpiť alebo povedať, ak spoviem zle, nech ma pani ekonómka opraví. Rozpočet môže aj v takomto stave ako pracovný materiál byť na nástenke. Ale vy schválite 10. decembra nie ten rozpočet. Vy donesiete svoje doplnky, svoje čísla a keď to obecné zastupiteľstvo schváli, tak to bude schválené. Je dostatok času do decembra a toto je pracovný materiál. Tak ja verím tomu, že nebude tam jedna zmena, potom tam bude 10. Hej. Ale nie je to akože úplne materiál taký, že nie je dobrý. dobre. Tie korekcie, Dobre, ďakujem, ako ja som. Niektoré by sa mohli napríklad zapracovať aj dneska, ak je voľa zastupiteľstva. Za to je to Ak to príprava máte. rozpočtu a bude to tak vystieť aj naša pomoc. alebo ak ma požiada 1/3 poslancov o zvolanie, ale ja akože si myslím, že priestor na to zastupiteľstvo má. Takže tých zmien môže byť tam. Dneska vie sa rozpočet pre väčšinou poslancov.
v zmysle zákona, teraz si neviem presne povedať, ale Takže tak ak dneska sa... by sme nemohli to. Ale Že tak čo? ja dneska, že chcete schváľovať. Nie, to Maja hovorí. Ide o to, že... Ja vravím, že dneska môžete navrhnúť do rozpočtu kapitálové výdavky, napríklad to, čo si ty dal na papier, že môžete zakomponovať do tejto prípravy, lebo je to príprava Ten prípad, to rozpočtu. bude kde A prípad. 23. To je pracovný materiál. Tak tam už môže napríklad byť, že realizácia nových stavieb, už tam môže tá položka byť zakomponovaná. Alebo rekonštrukcia ciest 20 000 vyčleníte, môže byť už zakomponovaná. Je to ne? na vás. Za to je to príprava rozpočtu. Je to na vás. Dobre, ďakujem za... Dobre, môžem ukončiť rozprávu. Takže končím rozprávu k tomuto bodu a prejdeme k ďalšiemu bodu, bod číslo 10, interpelácie. Nech sa páči, kto sa hlási do interpelácie ako prvý. Nech sa páči, pán Pôbiš sa prihlásil ako prvý. No, v prvom rade, a dúfam, že možno budem hovoriť za viacerých kolegov, chcem oceniť kultúrny a konštruktívny priebeh dnešného zastupiteľstva, čiže možno tá kamera a tie nejaké záležitosti, ktoré sa tu odohrali naposledy, aj boli na niečo dobré. Ak máme ďalej rokovať v takejto atmosfére, tak svojím spôsobom som rád, že sa to stalo, lebo naozaj si myslím, že keď sa tie pravidlá dodržiavajú ich všetci a naozaj si dajú na tom záležať, tak je to pre dobro veci a pre dobro nás všetkých, čo tu sedíme. K samotným odpovediam na interpelácie, ktoré som dostal aj minulé, preto som ich podal písomne, aby bolo jasné, na ktoré konkrétne veci som sa opýtal a aby sme mohli mať, ako tiež ste aj spomínali v minulosti, kratšie tie zastupiteľstvá a nemuseli sa vrácať k tým istým veciam, tak by som bol rád, keby na otázku, z ktorej je zrejmé, aké informácie sa človek dožaduje, aby túto informáciu obsahovala odpoveď, pretože ja niekedy, keď si pozerám tie otázky a tie odpovede, tak mám pocit, že my na otázku, že či vonku prší, odpovedáme, že nie, dnes je sobota. A to potom spôsobuje to, čo tu možno mnohí nemajú radi, je vracanie sa k niektorým tým istým veciam, ale ja sa k ním musím vrátiť, pokiaľ mám pocit, že neboli objasnené alebo vysvetlené tak, ako majú byť. Takže mi dovolte, prosím vás, dnes ešte raz. Prečo pán starosta na zasadnutí 9. septembra 2015 počas rozpravy o možnej spolupráci s firmou Program for You poslancom zamlčal, že sám takúto spoluprácu a už dávno predtým a bez súhlasu zastupiteľstva podpísal. Prečo? Ak mal pochybnosti, lebo to tu odznelo naposledy, o fungovaní tejto spoločnosti, ako vravím tvrdil 7. októbra, prečo neadresoval zástupkyni spoločnosti Program for You, ktorá tu bola prítomná, žiadnu otázku na objasnenie týchto skutočností. Čím by sa teda vysvetlilo, či je to, dajme tomu, dôveryhodný partner do budúcna, alebo nie je. Druhá interpelácia sa týka toho projektu cez tú PPAčku, na ktorom sme spolupracovali s firmou Premier Consulting. Ja tu mám v dispozícii nejaký materiál a znova v rámci toho, že ja verím, že nám ide o nejaký spoločný záujem, tak ja vám ho rozpošlem aj na mailové adresy, ale dostal som sa k nemu len v priebehu dnešného dňa. No, ide o to, že mesto Brezno modernizovalo svoj kamerový systém. Konkrétne sa jednalo o 8 kamier, z ktorých 4 boli otočné a je tu všetko, ja to nechcem čítať, ale jednoducho každý jeden komponent, ktorý bol v rámci tohto projektu, alebo ktorý mal byť realizovaný, je rozpísaný na niekoľko riadkov. Tu je do najpodrobnejších detailov opísané, čo
má tá kamera, alebo je tu aj tomu digitálny videorekordér kamerového systému, je tam zahrnutá montáž, optika, aj položky, ktorým sa priznám ani ja celkom nerozumiem, ale jednoducho je to všetko. Kamera, príslušenstvo, videorekordér, montáž, 8 kamier, o ktorých sa nebojím tvrdiť a vôbec o celej tejto technike, že spĺňa najmodernejšie, aktuálne nejaké štandardy bezpečnostné, čo koniec koncov okresné mesto ani inak nemôže postupovať. A vyšlo ich to, ten materiál dám k dispozícii, na 53,5 tisíc eur z DPH. 8 kamier, z ktorých 4 boli otočné a každá tá kamera má rozpísané na 10 riadkov, aká technológia v nej je, vrátane neviem akého zoomu a termosnímania a tak ďalej a tak ďalej. Čiže my sme boli úspešní v nejakom projekte a ja som rád, že sme boli úspešní za každý projekt, v ktorom sme úspešní. Ale ako som povedal minule, my nemôžeme ignorovať fakt, či sa nám to podarilo obstarať za cenu, ktorá je, nazvime to, primeraná, alebo za cenu, ktorá je minimálne podozrivá. Takže prepáčte, pán starosta, ale ja sa neuspokojím s odpoveďou, že obec to nestalo ani cent. A viete prečo? Pretože my už v súčasnosti posielame do spoločných zdrojov Európskej únie miliardu eur ročne a po roku 2020 bude táto suma ešte vyššia. A pokiaľ aj tí, ktorým budeme potom prispievať na projekty, budú k tomu pristupovať tak, že ich obec to nestalo ani cent, tak neviem, či budeme úplne spokojní s takýmto prerozdeľovaním už aj našich peňazí, kohokoľvek z nás. Takže mi dovolte ešte raz, aká bola suma za jednotlivé položky zahrnuté v projekte, kamery, skrinka budove obecného úradu, príslušenstvo, prípadne iné, obstarané podľa zmluvy o nenávratnom finančnom príspevku uzavretej začiatkom septembra s pôdohospodárskou platobnou agentúrou. Je podľa pána starostu táto suma s ohľadom na cenu daných položiek, za ktorú sa dajú na trhu bežne zaobstarať, primeraná? To je interpelácia číslo 2. Interpelácia číslo 3. Poprosím takisto písomne. Prečo už tretie zastupiteľstvo v poradí nie je na webovom sídle obce zverejnený zvukový záznam z priebehu rokovania, tak ako je to uvedené v platnom rokovacom poriadku obce Brávecov. 4. Interpelácia je pre pani kontrolórku. Aký je pohľad hlavnej kontrolórky obce Brávecov volenej poslancami obecného zastupiteľstva za účelom dodržiavania zákonov, obecných predpisov a inej príslušnej legislatívy na sústavné porušovanie rokovacieho poriadku obce Brávecov už viac ako 3/4 roka účinného a schváleného všetkými poslancami obecného zastupiteľstva. Aké sankcie by hlavná kontrolórka obce Bravecovo navrhla voči starostovi, prípadne zamestnancom obce, v prípade, že zjavne úmyselne porušujú ustanovenia platných obecných noriem so všeobecnou záväznosťou? 5. interpelácia. 21. septembra o 10. hodine zasadla redakčná rada k jesennému číslu obecných novín Brávečan a členovia rady už vtedy mali informáciu, a viem, že táto informácia odznela, že do tohto čísla pošlem niekoľko aktuálnych príspevkov. Tieto som mailom poslal 23. septembra o 8:45 všetkým členom redakčnej rady, pričom kópia išla aj na poslancov a mailové adresy starostu a obidvoch pracovníčok obecného úradu. Číslo sa dostalo do domácnosti, nechcem striedať, ale minimálne o týždeň neskôr. Skôr si myslím, že to bolo začiatkom októbra ako koncom septembra. Napriek tomu, že tu rozsiahly priestor v týchto novinách, dosiahli udalosti z obecnej kroniky, takmer na 2 stranách, moje vysoko aktuálne články ešte s nejakou nadväznosťou, aj na zverejnenie pre samosprávny kraj a tak ďalej, si v obecných novinách priestor nenašli. To je jedna vec. A druhá vec, za 7 dní ma nikto z členov redakčnej rady ani zamestnancov obce nekontaktoval o nezaradení článkov. Som
A nezaradenie článkov som zistil len pri náhodnom prečítaní si novín v polovici októbra. Prečo starosta obce, pracovníci úradu ako vydavateľ novín zvolili takýto, z môjho pohľadu, absolútne neprofesionálny postup? No, a napokon interpelácia, ktorá je pre mňa najdôležitejšia, pretože má nejaké dôsledky aj na konania a veci presahujúce rámec tohto zastupiteľstva. Nie je pochyb o tom, že incident medzi mnou, a to ešte poviem na úvod, som presvedčený, pán starosta, že pokiaľ by to zastupiteľstvo pred 2 mesiacmi bolo vedené takým štýlom a takou kultúrou ako dnes, tak nič podobné by sa nestalo. Som o tom absolútne presvedčený. Ale stalo sa. A nie je pochyb o tom, že incident medzi mnou a vami sa 9. septembra 2015 odohral ešte počas zasadnutia obecného zastupiteľstva, nie po jeho skončení. Trvá starosta aj po 2 mesiacoch na slovách, ktoré vtedy uviedol vo výpovedi príslušníkom privolanej policajnej hliadky. Konkrétne ste tu, páni poslanci, svedkovia. Je veľká škoda, že tu nie je tretí pán poslanec ako svedok, ktorý odišiel, že na konci zastupiteľstva si poslanec MGR Pôbiš zobral do ruky diktafón, na čo ho starosta obce inžinier Peter Baliak požiadal, aby diktafón odovzdal, čo odmietol. Preto sa inžinier Peter Baliak načiahol a chcel MGR Slavomirovi Pôbišovi diktafón zobrať, na čo MGR Slavomír Pôbiš vyskočil zo stoličky a skočil na inžiniera Petra Baliaka, pričom obaja spadli na zem a pritom zo stola spadol monitor a poválali sa stoličky. No, vážený pán starosta, za 25 rokov, čo žijem, a ak budem žiť ešte ďalších 125, je toto tá najobľúdnejšia a najodpornejšia lož, akú som kedy čítal. Ale ja napriek tomu urobím jedno gesto, ktoré by som nemusel urobiť, a dávam vám teda otázku, to je tá moja interpelácia, či ste ochotní a schopní ešte pred prejednávaním predmetnej veci na okresnom úrade túto výpoveď zmeniť, povedať, čo sa tu naozaj stalo a verejne sa mi ospravedlniť. V takomto prípade to budem brať ako jednorázové, možno nejaké osobné zlyhanie človeka, na ktoré má každý právo, aj keď by sa to nemalo stať. Zároveň poviem B, pokiaľ sa to nestane do toho 12. novembra, nakoľko sa šíria po obci, a nielen po obci, ale po regióne nepravdy, ktoré vážnym spôsobom zasahujú do mojej osobnej povesti a môžu byť spôsobilé ovplyvniť nejaké moje ďalšie fungovanie, či už v rámci tejto obci, alebo v rámci regiónu, tak pokiaľ sám verejne nepriznáte, čo sa tu stalo a nespojíte to s tým ospravedlnením, tak to nebudeme ďalej prejednávať v rovine občianskej a priestupkovej, ale v rovine trestnej. Pretože podľa 2 nezávislých analýz od 2 nezávislých právnikov mi bolo povedané, že tu s vysokou pravdepodobnosťou mohlo dôjsť k naplneniu skutkovej podstaty trestného činu krivé obvinenie podľa paragrafu 345 trestného zákona a rovnako tak možno aj trestného činu ohováranie podľa paragrafu 373. A nakoľko videozáznam z tohto zastupiteľstva, keďže bude časovo priateľný, nemám problém zverejniť v plnom znení, tak aj tomu pánovi poslancovi, ktorý tu nie je, by som rád povedal, že za tým paragrafom 345 ešte nasleduje paragraf 346 a hovorí o trestnom čine krivá výpoveď a je takisto trestným činom a takisto môže
privodiť trestné stíhanie pre danú osobu. Čiže myslím si, že nie je iná možnosť, bohužiaľ. Ja som nezvolil ten postup po tom incidente, ktorý sa tu stal. Zvolili ste ho vy, ale hovorím, ja toto beriem z mojej strany ako veľmi korektnú výzvu, ktorá nemusela prísť a je teda na vás, ako sa k tomu postavíte. Na všetky otázky, na všetkých 6 otázok žiadam písomné odpovede v zmysle príslušných právnych predpisov. Interpelácie som vypracoval ešte 23.10., teda predtým zastupiteľstvom a podpísané odovzdávam starostkovi, respektíve pracovníkovi obecného úradu. Nech sa páči. Ďakujem. Kto sa hlási ďalej do interpelácií? Nech sa páči, pán Vrbovský. Písal som to aj v tom maili, ktorý som posielal. Je na webovej stránke obce aktuálna štruktúra obecného úradu? Nie je. Nie je. Budeš odpovedať, pani? Nie je, pozerala som dneska, nie je. Nepatrí medzi povinne zverejňované dokumenty, tak nie je zverejnené. Všetkým vám bola v máji zaslaná mailom, platná štruktúra. Dobré, ale ako v podstate, ja som sa pýtal na túto otázku, čiže nie je tak, ako prečo tam visí, keď je neplatná? Nie je na stránke. Nerozumiem sa. Obecného úradu. Obecný úrad znamená starosta, pracovníci. Ja ste sa spýtal, či je na stránke, ale na stránke, ja som tu... Na webovej stránke. Obce. Nie. Nie je. Nie je na webovej stránke. Nie je? Nie. Či si ju ty tam... Ja neviem, ja som dneska hľadala, ja som ju tam nevidela. Nie? Nie. No je tam. Hej? Tak ak je tam platnosť, nie? No tak potom, ak je neplatná, tak ju treba buď stiahnuť, alebo aktualizovať. Nech sa páči. Ďakujem. Toto, čo sa Vlado pýta, ja som tiež mal otázku od občanov, že či je nejaká možnosť nahliadnúť do knihy jazd, alebo či knihu jazd nejakú máme, alebo nie. A teda, keď je tam GPS, tak to isté, čo ste povedali Vladovi, či teda je to možné. V zmysle zákonných možností. Že kto to vlastne môže kontrolovať, lebo ja som povedal, že však kontroluje to kontrolórka. A on povedal, že to musíme my kontrolovať a no zistíme to. Tiež toto. Ale tiež po vlastnej línii môžete to zistiť a poradiť sa s právnikmi, ale ja sa budem snažiť čo najskôr. Asi také roviny právnické. Nie do budúceho zastupiteľstva. Čím skôr. Ďalej som ešte chcel, ja som sa chcel trochu vrátiť k týždeň vzadu, alebo tak nejakým odovzdávaniu auta. Ja chcem naozaj všetkým poďakovať, ktorí tam boli, že ako to bolo zariadené. Ja som tam bohužiaľ nebol, lebo ja som aj povedal, že pre mňa je dôležitejší človek ako auto je vec a človek. Ja som bol na svadbe v Spiskom Bystrom, som si to nechal uísť, ale ja chcem k tomu povedať toľko, že čo mi pravili chlapci, tak povedali, že to bolo super a chceli aj oni poďakovať, aby som to nejako tlmočil a volali mi z okresu aj z kraja a veľmi sa pýtali na vás, pán starosta, lebo že ste mali super prejav, že taký prejav nemal nikto, nie je to ešte v okrese Brezno, ale ani v okrese Zvolen, ani v okrese Banská Bystrica. Že vecný, stručný, krátky a výstižný. Takže vás aj takto, ako ste zo mňa, tak vás chceli pochváliť. Takže to je všetko. Ďakujem. Kto bude ešte do interpelácií? Ja by som chcel ako posledný do interpelácií, tak by som ako už potom naozaj písomne na tie obsahy, na tých 6 otázok odpovedal, ale vlastne na ne by som v krátkosti, čo som si pripravil, hej, pre vás poslancov, aj pre pána Pôbiša, čo sa týka kamerového systému, ja vám rozdám materiál. Je tu čiastočný výber úspešných obcí, ktoré boli úspešné v projekte zvýšenie bezpečnosti a prevencie proti vandalizmu. Je tu vypísaných 60 obcí, tak doporučujem pochybovačom, nech sa idú tam pozrieť, alebo nech zavolajú. To je len čiastočný výpis, určite ich cez 100, možno aj 200.
stačí sa pozrieť na internetovú stránku Poľnohospodárskej platobnej agentúry, takže či aj tieto obce, ako aj obec Bravacovo, sú podvodníci, alebo obstarali a vysúťažili kamerový systém nie v súlade so zákonom. Jedna vec. A na ostatné články odpoviem písomne, len čo sa týka toho problematického obecného zastupiteľstva, pán poslanec Pôbiš. Ja to ešte raz opakujem, ale už to nebudem opakovať. To, čo som tam povedal, že neviem, či vadí poslancom, alebo nevadí rozprávať od veci dlho, nie k prejednávanej problematike. Takže zopakujem tu aj dnes. Mohli sme tu stráviť nie 3 hodiny, ale hodinu a všetko sme mohli prebrať, takže rád sa počúvaš. A jednoducho neviem, čo sa stalo počas 4 rokov predchádzajúcich. Si bol ticho, alebo si nemal ešte tie skúsenosti, neviem, kde si ich nabral. A čo sa týka robenia poriadku v Bravacove, tak poviem tak, že s tebou urobili poriadok krátky v Brezne, lebo si nepoužiteľný pre prax a zatiaľ si pre túto spoločnosť nič nevytvoril. Živí ťa otec, akurát, že si sa dostal do vyššieho územného celku, kde máš odmenu približne 500 eur hrubom. Takže k tejto otázke všetko a čo sa týka prítomných poslancov na tom obecnom zastupiteľstve, že porušil som rokovací poriadok. Vaša odpoveď. Porušil som rokovací poriadok v tom na obecnom zastupiteľstve 9.9., kde Vladimír Vrbovský nebol prítomný a hlasoval za to hrubé porušenie, tak hrubé porušenie bolo v tom, že som ti neudelil slovo, lebo si táral a ešte raz táral. Všetko k tomu a ostatné, alebo aj tieto písomné odpovede dostaneš v zmysle požiadavky, akú si tam dal. Tak, ako aj na tie interpelácie, ktoré si tam dal predtým. Takže ja ti na ne odpoviem. Nemáš čo robiť, do obedu spíš doma, potom si na Facebooku, na sociálnych sieťach a potom ideš večer niekde, neviem kde. Takže títo ľudia ostatní si to dovoliť nemôžu, tí chodia do roboty. Ďakujem. Na ktorú otázku z tých mojich bola toto vaša odpoveď, alebo teda môžete aj písomne, budem rád, ak toto, čo ste povedali, dáte písomne. Ja budem rád, keď to bude zverejnené už či na zábavnej relácii, alebo robím poriadky v Bravacove, alebo neviem, ako to nazveš. Ja si myslím, každý, kto tu ostal dneska, má svoju česť a svedomie a hrdosť a do budúcna nebudem žiadnemu z poslancov vstupovať do rozpravy, keď bude rozprávať aj 3 alebo 4 hodiny od veci, čo si robil doposiaľ len ty. Tak ja len ako... A ľudia si to vypočujú v Bravacove, vypočujú, takže tam si urobia názor o volených zástupcoch obce. Skončil som. Môžem jednu vetu, pán starosta? Nech sa páči, prihlásil sa pán Pôbiš. Jednu poslednú. Ja práve, že dúfam, a to vám môžem sľúbiť, že to bude zverejnené a to, či je nejaký záznam zábavnou reláciou alebo nie, určujú aktéri, ktorí sú na tom zázname a ich spôsob prezentácie. Čiže to sa nenanúti tomu divákovi, že či to zaradí do zábavnej alebo inej kategórie. Som veľmi rád, že ste odpovedali
na všetko ostatné, len nie na to, na čo som sa pýtal. A kedykoľvek v budúcnosti budete mať pocit, že táram, a nehovorím ku konkrétnemu bodu, máte možnosť využiť to ustanovenie, ktoré v rokovacom poriadku je, a dať hlasovať poslancom zastupiteľstva o tom, aby mi odobrali slovo. Čiže len toľko a bude to procesne čisté, v poriadku. Pokiaľ sa väčšina poslancov stotožní s takýmto názorom. Ďakujem, končím bod 10 interpelácie. Posledným bodom programu je záver. Ďakujem vám všetkým za účasť a týmto rokovanie obecného zastupiteľstva končím.